Veľká cena Dolného Kubína Žinčicový meeting má za sebou už 20. ročník. Počas posledného aprílového víkendu sa tu zišlo 360 plavcov z 38 klubov z celého Slovenska, ktorí do vody skočili celkom 2500 krát. Z toho počtu 20 rokov Žinčicového mítingu sa zúčastnilo vyše 8 000 pretekárov a rozdalo sa vyše 7200 medailí, čo je skutočne veľké číslo, krásne číslo a sme veľmi radi, že sme sa dožili a že vlastne stále nám je umožnené takéto preteky organizovať tu v Dolnom Kubíne. Preteka sa v kategórii od kategórií A, B až po juniorov, to znamená, že pretekajú 11 až 12 ročné deti až po kategóriu teda juniorskú 17 ročný a starší. Každá tá kategória má svoje disciplíny, samozrejme potom nasleduje vyhodnotenie. Veľmi atraktívne je vždycky na konci každého poldňa prebiehajú štafety a toto majú deti najradšej, lebo vtedy tá plavareň skutočne tu burcuje, deti sa tešia a samozrejme sú aj ocenení výbornými cenami. Takže pri štafetách deti dostávajú sírové výrobky, pretože sa snažíme podporovať tradíciu tohto regiónu a okrem iného samozrejme aj nejaký bodový výkon je hodnotený aj finančnou sumou. V plaveckých pretekoch malo svoje želieska v ohni aj naše mesto. Dolný Kubín má svoje zastúpenie v dvoch plaveckých kluboch. Prvý klub je Mestský plavecký klub, ktorý má svojich reprezentantov a hlavne teda najvýznamnejšia je tu Margareta Moskalová, ktorá je aj členka juniorskej reprezentácie Slovenskej republiky. Takisto jej rovesníčka Eva Mikulášová z plaveckého klubu TT Dolný Kubín, aj ona tu dneska preteká. Veľmi významné je aj zastúpenie zo Žiliny a máme tu reprezentantku Andreju Hrnčiarovú, ktorá minulý rok počas minulého ročníka zaplávala nový slovenský rekord. Mne sa pláva strašne dobre, lebo tak je to náš bazén, kde trénujeme. Tak sa mi to vždy dobre pláva. Išla som 50 motýlika, to som šla tesne za osobákom. To mi teda až tak nevyšlo, ale teraz som práve doplávala 100 znaka, ten som zdala osobák. Mám 28 medailí, ak som dobre počítala. Myslím, že z nejakých 7-8 ročníkov a prvýkrát, čo som tu bola, bolo v roku 2014, čiže pred 10 rokmi. Za každým sa tu proste rada vraciam, je to dobrá atmosféra. Pripravujeme sa na vlastne majstrovstvá Slovenskej republiky, čo býva akoby záver letnej sezóny v Šamoríne na 50-kovom bazéne. To bude v nejakom júni, ale o 3 týždne ešte ideme do Viedne, kde sa pokúsime aj s Evkou o nejaké dobré výsledky a možno nejaké limity, ak to vydá. Reprezentujem plavecký klub Nové Zámky a myslím si, že sa mi zadarilo a že som si zlepšil svoje časy a som spokojný. V zime tiež tuto v Dolnom Kubíne som bol 3-krát prvý majster Slovenska a taktiež z minulých rokov z majstrovstiev. Dneska sa mi neplával zrovna najlepšie, lebo neťahá ma dobre, samozrejme, ale neplával sa mi proste dobre, ale teraz jem 100 polov, tak to hádam bude lepšie. A plávam za plavecký klub Nové Zámky. Bol som tretí na majstrovstvách Slovenska a to je zatiaľ najlepšie z týchto posledných rokov, ale hádam sa to zlepšie. Dneska som plávala 50 motýlik a 200 metrov kraula. Podarilo sa mi urobiť si osobné rekordy, s čím som veľmi spokojná a dúfam, že takto pôjde celý deň. Takže tento rok som pretekala v Dolnokubínskom akvatlone, kde som v svojej kategórii získala 2. miesto a najbližšie ma čakajú Európsky pohár juniorov v talianskom Caorle, takže sa veľmi teším. Dneska je trošku taký ťažší deň, lebo som po chorobe, ale rozbieham sa. Spokojnosť je určite veľká, o tom svedčí spotreba Žinčice na poschodí, kde máme k dispozícii vlastne pre všetkých rodičov a záujemcov a návštevníkov plavárne občerstvenie, takže všetci sú spokojní a verím tomu, že všetci sa budeme tešiť aj na 21. ročník. Nebol som autorom myšlienky, s tou prišiel Peter Zvada s Jarom Špánikom. Bola úplne inakšia doba, vtedy plávalo sa len s hadicami, meralo sa ručne stopky a povedalo sa, že postavíme pretek medzinárodný a na vyššej úrovni. Čiže laťka sa postavila hneď vysoko a som rád, že sa to udržalo do dnešného dňa. Na 20. ročníku Žinčicového mítingu si najviac medailí vyplávali plavci z Piešťan, a to 38. Mestský plavecký klub reprezentovalo celkom 22 plavcov, ktorí si odniesli 12 pódiových umiestnení. Najúspešnejšou pretekárkou bola Margareta Moskaľová, ktorá vyplávala 2 prvé miesta, 1 druhé miesto, 4 tretie miesta a 1 piate miesto. Margareta bola aj súčasťou štafetového preteku 4x50 metrov voľný spôsob a 4x50 metrov polovičný
polohovej preteky, kde dopomohla k zisku bronzových medailí. Linda Urbanová si v disciplíne 200 metrov prsia vyplávala 2. miesto a v disciplíne 400 metrov si odniesla 3. miesto. Dlhoročný odchovanec Mestského plaveckého klubu Filip Lizák získal v disciplíne 400 metrov voľný spôsob bronzovú medailu a rovnako bol aj súčasťou štafety. Počas pretekov sa vypilo celkom 100 litrov žinčice a zjedlo 50 kg syra a syrových výrobkov.